Hello. No, nachádzam sa na lodi. A idem na taký, že dúhový pochod, mám tu misiu, cítim sa opäť trápe strašne veľa ľudí. A idem na... Povedz, akože mal som ísť na autobusom, ale som na lodi, takže je to tak, ako to je. Že vraj sa dostanem do toho kapitálu San Jose. A zazvonil mi neskoro budík, mal som ho na 4 a zazvonil mi 4:30, tak som nestihol ten direct bus a namiesto toho som tu na lodi. Takže tak, a idem na ten, no mám misiu doniesť produkty, ktoré som vyrábal vlastnoručne môjmu kamarátovi Fabriciovi. Dredatému, ktorý má strašne veľa dredov a sú mega dlhé a má dneska vystúpenie na tzv. Líre. Takže mojou misiou je vychutnať si tohto Oscara a potom ísť napapať sa na Mercado Central a potom ísť vyhľadať Fabriho a potom si užiť ten dúhový pochod a potom jeho show a potom u neho prespať a neviem, či niečo budeme aj piť, môže byť a potom sa vlastne zobudiť u neho doma a ísť na jeden úrad a potom ísť naspäť do môjho depa, do Nicoji, takže uhú. Ako vždy som zabudol, že sa natáča tento vlog. Vítajte pri mojom vlogu. A papám toto v takej venezuelánskej nejakej monej. Hola, gracias. To je môj outfit na cestovanie. Tričko, ktoré je XXL, že vraj vyrobené v Kolumbii a zrecyklované, je tam napísané, že 100% bavlna, ale že vraj je zrecyklovaný z plastových fľaš, tak ja to nechápem, ako to môže byť z bavlny a zrecyklovaný kábelka, ktorú som si sám nadizajnoval.
¿Qué le voy a decir, mae? El Feliz espacio. Pride, que disfruten. Viva la vida loca. Gluten free. Gluten free, veganos. Pura pizza, pura Salchipapa. Papi con salchichón. pura carne, pero sin cortar y sin matar. Papi G y aquí. Esto es Welcome to Chepe. Chao, Che. Vamos a Papi G. Magic, cuando estás de... Mira que no me explode. Esa sirenita.